Dobrý deň, dneska vám chcem predstaviť najmodernejšie okno, ktoré robíme. Je to z rady Minimal, je to celodrevené okno, ale v prevedení kompozitnom, ale s panelovým oknom, alebo tzv. Vetrákom. Toto je prevedenie v dube, máme to dvojfarebné okno, dub masív, hrúbke 136 mm. Poďme sa na to pozrieť. Máme rám okna, do toho je vložené vlastne rám okna a krídlo. Krídlo je plné ako na vchodových dverách. Tým sme dosiahli úplnú líniu medzi rámom a krídlom. Máme to okno z vnútornej strany lineárne. Veľakrát architekti nás žiadajú o takéto okná, aby z vnútornej strany to vyzeralo ako stena a nie ako okno. Poďme sa pozrieť na krídlo. Krídlo je vyrobené vlastne v celku. Je to plný sandwich, pur sandwich, ktorý je vlastne z vnútornej strany dub, z vonkajšej strany dub, takisto je ramová konštrukcia, tepelno-izolačné, hrúbka 118 mm, celobodové kovanie a 3 tesnenia. To znamená, že to okno spĺňa všetky požiadavky do nízkoenergetických aj do pasívnych domov. Toto okno dokážeme robiť v prevedení otváravom alebo sklopnom. Ďalšou zaujímavosťou tohto okna je to, keď sa pozrieme, bola požiadavka architekta skryté kovanie, lebo vlastne že ani iné nemôže byť, ale máme rám a tým, že je táto stavba prestrešená strecha až 1,5 metra, nemusíme dávať rámové okapnice. Celá inštalácia odvodnenia toho okna na kondenzu je vytvorená v ráme. To znamená, že ten kondenz nám vytečie. Z vonkajšej strany toto okno vlastne je odskočené tak ako sklo, aby nám to hrálo jednu líniu. V tomto okne budeme napájať fixnú časť, ktorá bude mať až 9 metrov, takže vlastne to je celý blok rodinného domu. Ďalšou zaujímavosťou pri týchto oknách je vlastne zasklievanie z vonkajšej strany. To znamená, že okno z vnútornej strany je úplne hranaté, moderné a stále drevené. Takže zhruba asi toľko o tomto najmodernejšom výtvore. Je to panelové okno z rady Minimal, takže ak budete mať stavbu, do ktorej by ste vedeli takéto okna inštalovať, kľudne sa na nás obráťte, vieme vám to tam nakresliť, vieme vám to predviesť, takisto aj vyrobiť. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.